Zablúdiť v púšti znamenalo smrť. Žiadna voda, žiadny tieň, žiadne orientačné body. Len piesok, teplo a ticho. Egypťania to vedeli. A vedeli aj niečo iné. Že šakal vždy nájde cestu. Sleduj jeho stopy a dostaneš sa z púšte späť k úrodnej zemi. Späť domov. Práve preto sa šakal stal symbolom sprievodcu. A práve preto dostal šakaliu hlavu Neter, ktorý sprevádza každú dušu na jej najťažšej ceste. Anubis. Anubis je muž s hlavou šakala. Muž so šakalou hlavou zdedil jeho orientačné schopnosti. Šakal symbolizuje sprievodcu. Egypťania, ktorí zablúdili v púšti, z nej úspešne našli cestu von, keď sledovali jeho stopy. Anubis teda nie je boh smrti, je sprievodca duše. Ten, ktorý pozná cestu, aj keď ty ju nevidíš. Ten, ktorý ťa neopustí ani v momente, keď všetko ostatné skončí. Čo sa stane po smrti? Podľa učenia školy mystérií duša po smrti prechádza do duatu, dimenzie oslobodenej od fyzikálnych zákonov. Tu sa človek znovu stretne so silami, ktoré riadili jeho myseľ počas života. Tu znovu prechádza svojím životom, hodnotí svoje pôsobenie a rozvíja tým svoje doterajšie poznanie o vesmíre. Predtým, než sa znovu vtelí a pokračuje v procese zdokonaľovania. A ten, ktorý ho do duatu odvedie, je Anubis. Sakkára, jeden z najvýznamnejších chrámových komplexov Egypta, nesie vo svojom mene jeho stopu. Sakkára v preklade znamená tá, ktorá otvára a ukazuje cestu. A jej symbolom je práve šakal, ten, ktorý vyvedie tých, čo sa stratili v púšti, späť do úrodných oblastí, k domovom civilizovaného človeka. V scéne posledného súdu má Anubis presnú úlohu. Položí srdce zosnulého na váhy Mát, bohyne pravdy a spravodlivosti. Srdce symbolizuje myšlienky, pocity a činy z celého uplynulého života. Na druhej strane váh leží pravda. Anubis váhy drží, sleduje a čaká. Nie aby odsúdil, ale aby bol svedkom, aby sa ukázalo, čo je pravda. Potom prichádza Touft, zapíše výsledok do knihy osudu a duša dostane nový život, novú lekciu, nový osud. Prečo práve šakal? Egypťania šakala dôkladne pozorovali. Pohybuje sa v tme, orientuje sa v prostredí, kde iní sú stratení. Vždy nájde cestu, vždy sa vráti. A práve toto je to, čo Anubis robí pre každú dušu. Keď skončí život, keď telo prestane fungovať a duša stojí pred prechodom do neznáma, Anubis je ten, ktorý pozná cestu, ktorý ju nezahodí, ktorý ju prevedie. Nie je strašidelná postava, nie je symbol hrôzy, ale spoľahlivý sprievodca. Ten, na koho sa môžeš spoľahnúť, keď nevieš, kde si. Touft zaznamenáva, Mát váži a Anubis sprevádza. Každý z nich má v procese vývoja duše svoju presnú úlohu. Žiadna nie je náhodná. Žiadna nie je len ozdoba na chrámovej stene. V ďalšej epizóde sa pozrieme na Mát, netera pravdy a poriadku, tú, ktorej perie rozhoduje o osude každej duše. Ak ťa toto video zaujalo, daj mu like a zdieľaj ho s niekým, koho by mohlo osloviť. A ak chceš vedieť viac, klikni na odber. Každý nový odberateľ nám pomáha šíriť toto poznanie ďalej. Ďakujem, že si tu bol. Uvidíme sa v ďalšej epizóde. Kód Egypta. Staroveké poznanie žijúce dodnes.